Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. V dispozícii mám takých 27 minút. Hlavné mesto Keni Nairobi. Na Morave neleží Tábor. Sú južné Čechy. Kubánsky koktejl, mojito. 3, 1, 1, 3, 6. Chrom, CR. Južné Čechy, rybník, aký tam nie je. Nesit, dôžište siet bez dreva. Nesit. Bajky písal Ezop. Z tohoto 137. 137. Rošáda. Šach. Pomenovanie celku časťou. Celku časťou. Synek Docha. Nafta. Blíženci Gemini, to som ja. Štrosmajer, to bol Miloš Kopecký. 36, 6x6, 9x6, 7x6, takže 6. No to musím zistiť, ktorým smerom to je. Z ktorého rohu. Jednotka ide z ľavého rohu. Dvojku, keď to otočím, ide z pravého. Trojka ide z pravého. Štvorka, keď otočím, ide z pravého. Takže hľadáme, čo pôjde z ľavého. Peťka z pravého, takže šeska musí ísť z ľavého. Takže jednotka a šeska sú ľaváci. Päť, sedem, osem, desať, šestnáct, čtyri, šestnáct. Myslím, že to bude tak, že by to bol priemer 8 a 8 je 16, deleno 2 je 8. Prvý, posledný, 14 plus 98 je 108, 112. Na 112 potrebujeme, keď dám 70, tak to bude 112. 70, 45, 79. Volejbal 6. Prvý prezident Československa po roku 89 Havel. Machšebestová 3. B. od tisícky 10 a až tak nemôže byť 990, takto komplikovane to musí byť. Veľký múr Čína. Na Vianoce zdobíme ihličnatý stromček. Podobná skupina Spice Girls. To sa často mýlim. 1, 2, toto sú 3, plus 1 sú 4. 4 plus 3 je 7, plus 2 je 9, plus 1 je 10. Zeus, Hera. Dvakrát toľko bodov v 10 úlohách.
Karlovy Vary. Karlovarský kraj existuje? No toto. Toto nikdy neviem. Aký vzťah je medzi tými dvojicami čísel? Alebo tieto dve plus toto. Sčítať 11. Potom odčítať, že by... No, neviem. 2305. Najväčšie číslo... Ože... Bielorusko, Minsk. Základná stavebná hmota spojivových tkatín kolagéna. Macedónsko, Skopje. Tak prečo tu je deviatka? 36 deleno 4. 32 deleno 6. Počkaj, ščitujem to? Ščitujem. Nasobím a ščitujem. 42 deleno 3. To mi nejako... 42 deleno 3, to mi nejde. 32 deleno 5, ani to nejde. Nejako inak to je. 10, 4 krát 3 je 12, 8 plus 2 je 10, 8 krát 2 je 16, 3 sa násobiť, deliť, 8 deleno 4 je 2, 3 krát 2 je 6, nie je to nič, 24, 8, kebyže všetko sčítam, 12, 14, 17, to nie je, 8, 3, 24. 4 x 2 je 8, nie. Nie, nie, nie. Osem krát 4, 32. To mi nejako nepomôže. 8 krát 3 je 24. No neviem. Dáme nápovedu 10. Prečo 10? 6 krát 2 je 12. Neviem, prečo tam desiatka. 10. 7 plus 2 je 9, plus 1 je 10. Krát 6 je 60, videli čiestimi. 9, 13. Neviem. Uvarili, zvážili ho na váhe. Červené víno nie je veľtrínske zelené. Medzi českých biatlonistom nepatrí Šebele, to je niečo iné, Zakarpatská oblasť, Ukrajina. Bratia Karamazovci, Dostojevský. Prvý pes vo vesmíre, Laika. 4 krát 2 je
je 8, 8 x 3 je 24, sčítam to. 4 x 2 je 8, plus 21, 4 x 0 je 0, 4 x 2 je 8. Argentína, dobrý vzduch, Ferrari červená. Sredozemné more, Atlantické, Gibraltar. 2x5 je 10. Sčítať a vynásobiť dvomi. Vyzerá to tak. 10, 16 x 2 je 32. Vlastne stav rovnováhy, homeostáza. Česká republika. Česká republika 93. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, 6 x 3 18. Nuremberg. Vynásobiť to 7. Áno. To je až nejaké veľké číslo. 30 na druhú. Je to na druhú, 15 na druhú, čo na druhú bude 576. 576. 4x4 je 16. Koľko je 16 na druhú? Ale to mi nepasuje, to číslo. 6x6, 36, 6, 9, 256. Čo ešte, aby tam bola 6, 4, 2, 8, 8, to nepasovalo, 4, nie, 24, 7, nie, 8, 17, 30, je to 30 na druhú je 900, 15 na druhú, 15, 15, musí sa to násobiť, a musí tam 6 potom vzniknúť, z 8, 8, to sem nevnikne. Je nie zo štvorky vzniká, zo šestky to 24. Sedmička to 8, 17, na konci 8, 8. Toto 20. 5, 7, 6, čo to môže byť? Štyrikrát čo? 500. 4 x 2 je 8, 8 x 8 na druhú, nie je to štvorka, ale 16 na druhú je 256, 6 x 24, 4 x 4 je 16, no, 24 na druhú by to mohlo byť, 24 x 24, 4 x 4 je 16, 9, 4 x 2 je 8, 4, no, 24 na druhú, to znamená 4x6. Mapka svätého Václava, Ludmila. Sedmička. 8x9, 72. 2x3 je 6, to nejde. Vydeliť, vydeliť a sčítať. 4, 3, 1, 1. Vydeliť 9, 8, 17. Druhý prezident Československa bol Beneš. Abera tým. IKEA modrá a žltá. Stuttgart je v Nemecku. Sredozemné more, Atlantické, Gibraltar. Doby. Milión, Marco Polo.
teraz 1 plus 2 sú 3. 1 plus 5 bude 6. Ináč to nedám. 1 plus 5 je 6. Ečko. Koľko rybičiek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 som napočítal. Je ich 17. Jedna mi ušla. Dve prasata 42, takže jedno prasa bude 21. 21 plus 71 na druhú stranu, vlk je 50. Ovca musí byť 100, 100 deleno 2 je 50. Prasa krát vlk, to je 21 krát 50. 5 krát 1 je 1050, minus 2 ovečky, čiže minus 200. A to je 850. Najjužnejší štát Florida. Stalingrad, Volgograd. Drakulovhrad v Karpatoch. Najmenší štát Vatikán. Keď to dám dokop, takže toto aj treba to ešte otočiť takto, táto čiarka otočiť 5 3 jaj zbytočná chyba. Blaník Astat AS, to bol duším Arzen, Astat AT, no, dva životy, teraz za chvíľu bude dôležité, najmenší počet obyvateľov, Karlovarský, risknem to, dobre, no a teraz je dôležité, tri životy musím získať, ťažká 6, Káhira, Egypt, medzi iličná testromy nepatrí breza. Parovenie je pečeň, plúca oko oblička sú. K2 čogory. Horské pásmo Vogézy. By to malo byť v Belgicku. Po Francúzsku. Dobre, že som dal nápovedu. Kosovská 6. Dobre. Toto bolo dôležité. 3 životy, Maria Terezia Hadzungovci, Clon na množstvo svetla, tretí človek Gagarin, Finrad Dunlop pneumatiky, na africkom kontinente nie je Kazachstan. Fialová, modrá, zelená, fialová, bledomodrá, zelená, fialová, bledomodrá, zelená, modrá, žltá, čierna, trojka. Pretekár. Keď to dáme dokopy, chcem, aby toto vypadlo, aby vypadlo toto. Táto tam má pribudnúť. Takže musia to byť dve. A táto má vypadnúť. Takže vyzerá to byť na C-čko. Čiže štvorka. No čo je?
Emanuel. Prvo číslo je sedmička, deliteľné sedmičkou a jednotkou. Čiže sebou samým. Nemčina 4 pády po akuzatív. Najväčší štát sveta je Rusko. Alboránske more, to sa mi zdá, že niekde pri Španielsku, Portugalsku, Agricolni Napoli. Rozdiely. Toto je prvé. To je rovnaké prvé. Druhé farba. Tretie farba. Štvrté. Piaté. Šiesté roh. Výška 7. No, vidíme. Dobre. Čeština 7 pádov. Bielorusko, Minsk. Rakúsko, Háčko. Hraná rozprávka je Krkonoská pohádka. Biela, fialová, biela, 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 fialová, biela, že by štvorka, malo času, dobre. Takže ideme to podávať dole, sem dáme 2, sem dáme 3 a 1 bude chýbať. 4x4 je 16, minus 1 je 15. Bután, Ázia. 2018, Turín. Čiunčiang, 2018, 2018, Java. Turín bol nejako skôr. Miesto púšti, Oáza. Dernenia, posledné predstavenie. Koľko nôh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Holandian. Špalíček. Dal by som asi Janáčeka. Martinu. Martinus Palíček. Martinus Palíček. Blízky východ nie je. India. Na Floride. Shakespeare, Slova dvoch pánov. Kontinent nie je Arktida. Četnické umovlenský Arazin Tepfer. Talianska, Taliansko Verona. David Koller. Lucie, že by Lucie? Lucie. Medzi dýchové nástroje nepatrí viola. V 2018 zimné dáme norov. To bol ten Pyeongchang. Peter Jackson. Ešte mám 3 minúty. Tradícia, odpovednosť, prosperita. Dokopy. Musí tam byť taký, takéto niečo. Len v rohu tomu ešte musí byť. Toto peťka. Sex meste New York. Nenapísal vrchlický prosté motívy.
Najmenší kontinent je Austrália. Trikrát jedno, dvakrát tri. Vyzerá to by na násobenie. Jeden bod je na Bčku. Osvietenstvo, svet, vek rozumu. Daenerys, skála, droga. To nepatrí. Miranda alebo Consuela. Consuela. Samantha, Miranda, Kiri. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. 4. Vynásobiť tieto dve 18, čiže jednotka. Násobíme to. 4 x 3 je 12, áno. 5 x 2 je 10, takže jednotka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 22. Posledná minúta. Aha, dojdem do konca už. Barbary, cudzinci nerímskeho pôvodu. Horizok, jablka. Jablko, taký 16 dní by som dal. Jablko 16 dní, Fíni. 1977, to by som dal monaže Laudu. 77, áno. Musí to byť priesvitné, alebo naopak, čo mi tu chýba, srdiečko. Štvorka. Dobre. Mám minútu, ale chcem to dokončiť. 98. Zhodný dve bodky. Vyhazujem jednotku. Kvôli chvostu dvojku. Oku trojku zostáva 3, 4, 5. Aj to zostáva 3, 4. To je špica, to je štvorka. Majú blik. Klejší strom smek, návrat do budúcnosti Zemekis. Dobre, už by som mal, ale idem ďalej. Najlepšie Bajkal, Rožberg, Južné Čechy. Vášky, Mis, Vatikán, Taliansko. Kráľovský hvost na Šumave. Mariánska priekopa, Tichý oceán. Dobre, spokojnosť.